Čaute, čaute, moje meno je Vojto a vítam vás v ďalšom tutoriáli, kde sa vymodelujeme nejaké jednoduché modely, kde využijeme rovnaké techniky, ktoré sme sa naučili už v prvom videu, v tom základnom. Keď ste ho nevideli, tak sa môžete ísť pozrieť, alebo môžete začať rovno aj týmto. Síce neviem vysvetľovať nejaké základné veci, ako je pohyb a podobne, ale všetko budete vidieť, aké skratky stláčam a budem aj vysvetľovať v podstate, čo robím. Takže kľudne aj pre tých, ktorí nevideli to prvé video. Takže najskôr ja teda si zapnem screencast, vy to nemusíte, ja sa zapínam len kvôli tomu, aby ste vy videli, čo vlastne v podstate stláčam, tuto vľavo. A začnem teda asi tým, že toto si zatvorím, nech vám to tu nezavadzia a označím si všetky objekty v scéne a vymažem ich X a dám delete. Potom si pridám jednoduchý mesh cube a troška ju zoškálujem. Teraz budeme robiť nejaký stôl z medieval a nejakej hospody alebo hostinca. Bude to veľmi jednoduchý model a som si istý, že všetci to úplne v pohodičke zvládnu. Najskôr teda asi spravíme nejaké nohy, aby sme videli, že v akom rozmedzi. Tutoriály, čo bolo to prvé video, som nevysvetľoval taktiež, ako sa dajú prepínať rôzne takéto módy, ktoré aj teraz budeme využívať, takže to teraz vysvetlím. Čiže numpad 1 je front view, čo je v podstate view spredu, potom je tu side view, čo je z boku a top view, čo je z vrchu. A keď stlačím Ctrl a 7, tak to mám zo spodku, alebo z druhej strany, či zozadu, alebo zo strany, ale z tej druhej, čiže môžeme vidieť, že sa to prepína. Takže to sme si vysvetlili, ideme teda do top view, čiže si dám 7, numpad 7 a keď vám to nefungovalo, že stláčate sedmičku a nič sa nedieje, tak je to pravdepodobne tým, že máte ten numpad vypnutý, takže si ho kľudne zapnite a my ideme pokračovať ďalej, čiže sa prepnem do edit módu, čiže buď kliknem sem, alebo v podstate stlačím tab a teraz si posuniem tú našu jednu nožičku na nejaké miesto a zoškálujem ju. Samozrejme budem ju škálovať po všetkých osiach okrem Z-kovej. Je to kvôli tomu, aby mi tá výška ostala približne rovnaká, takto to môžeme vidieť. Teraz už keď ju škálujem, tak si ju môžeme pozrieť aj takto boku. Potom si môžeme dať top view, teda side view, alebo tá front view, pardon, a môžeme ju po Z-kovej osi posunúť hore na danú pozíciu, aby som to mal v podstate ako keby na zemi. Následne si môžeme ísť do face selectu a môžeme si označiť túto vrchnú faceu tým, že kliknem ľavým tlačítkom a stlačím G a Z, pardon, a vyťahnem to troška hore, nejako približne, možno takto, nejako sa mi to páči. Následne sa vrátim do object módu a pridám si modifier, idem tuto doprava, mám tab, že modifiers, kliknem na add modifier, tu mi vyskočí search, pokiaľ máte staršie verzie, tak to tam budete musieť hľadať, ale isto tam je aj tam search button, ale teraz momentálne tu je search, čiže kliknem a tu mám hneď mirror a keď nemám, tak napíšem do tohto search baru, že mirror. Potvrdím a môžeme vidieť, že sa mi to z jednej strany na druhú spravilo a my chceme, aby sa to spravilo ešte aj na túto jednu druhú stranu, čiže to musíme mirorovať po y-novej osi, čiže vidíme. Teraz ale sme zistili, že to je nejaké moc dlhé a je to viac v tvare štvorca, než v akom tvare sme to my chceli, čiže sa vrátime naspäť do edit módu a Ačkom stlačíme A a to označí všetko, čo je spojené ako jeden mesh, čiže sa vrátim do edit módu a keď používame modifiere, tak vždycky je jeden nejaký hlavný objekt a potom napríklad pri mirrore to spraví, vygeneruje 3 ďalšie, keď stlačím len po x-ovej, tak len jeden a keď po y, tak ešte 2 ďalšie a vždycky teda hýbem len s tým hlavným a teraz si ho posuniem troška viac k sebe, aby to nebolo taký štvorec, ale som obdĺžnik, čiže nejako približne takto. Na začiatku sme si to presúvali v edit móde kvôli tomu, aby tento origin to je toto žlté, aby to bolo v podstate v strede, tam kde to potrebujeme a tam kde sa to bude mirorovať. Čiže keby to urobím, ja vám to teraz ukážem, toto si schovám na chvíľku. Keby to urobíme tak, že túto kocku len presunieme sem a teraz keď prejdem mirror,
tak sa v podstate nič nestane, lebo ten origin point je tu. A ten origin point v podstate pri mirrore určuje, odkiaľ sa ten objekt bude mirrorovať, čiže kde je tá jeho, akoby tá druhá polovica, čo sa mirroruje. Čiže keď dám teraz set origin to 3D kursor, tak môžeme vidieť, že teraz sa to pekne nám bude mirrorovať to ako predtým. Čiže vždycky si je potrebné pri mirrore nastaviť. A keď už nemáme nastavené, tak samozrejme tu sú set origin a to vlastne určuje, kde ten origin bude. A my chceme 3D kursor. 3D kursor je zasa táto pásikavá vec a tá v podstate určuje aj to, kde sa nejaké naše objekty budú spawnovať. Čiže keď dám 3D kursor sem, tak sa tu bude spawnovať tá kocka. A presúvam ho Shift a pravé tlačítko. Môžeme vidieť, že ho hýbem. A keď ho chcem naspäť do stredu, tak Shift plus S, kursor to World Origin a vráti sa na miesto. Alebo keď ho chcem teda na pozíciu nejakého objektu, napríklad tohto, tak ten World Origin sa bude tam dávať, kde je nastavený ten origin point. Čiže keď dám teraz, označím si tento a dám Shift plus S a dám kursor to selected, tak ten kursor sa dá tam, kde je ten origin point. Teraz to vymažem, lebo sme si to vysvetlili a pokračujeme ďalej. Čiže mám tu nejakú kocku a teraz čo budeme ďalej robiť je, že si pridáme nejaké dosky. To sa mne nepáči. Vidíte, tu mám origin, čiže tu mám ten origin, takže keď pridám niečo, tak sa to bude tu dávať. Ale to ja samozrejme nechcem. Chcem, aby sa mi to spawnovalo tu do stredu, čiže dám Shift plus S a kursor tu World Origin, aby sa mi to pekne tu ukazovalo. Následne Shift plus A, Mesh a Cube si pridám. Zoškálujem dole S-kom a G a po Z-kovej osi, to vysuniem troška vyššie. Môžeme si dať aj že front view, aby som videl, že kde sú jednotlivé začiatky, čiže ja si to ešte troška môžem vysunúť. Potom napríklad S a Z a scale po Z-kovej osi a S a po X-ovej, po červenej. Môžeme takto pekne roztiahnuť jeden ten plank. Vidíme, že máme jeden plank, ja si ho ešte rozťahnem po Y-ovej osi, čiže zasa S a Y. Nezabudnite, že tu máte, čo stláčam. A posuniem ho troška nižšie a možno troška z strany, aby som videl, že kde je a ako to teda bude vyzerať ten jeden kúsok. Ešte si ho môžeme troška roztiahnuť, čiže stlačím S a X, napríklad nejako takto. Následne môžem prijať modifier, čiže dám add modifier, search a môžeme prijať napríklad array. Array v podstate robí to, že nám to takto naukladá, aby sme to mali jednoduchšie. A samozrejme máme tu nejaké osy a počet. Čiže počet zistíme za chvíľku, ale osy momentálne máme, že po X-ovej, po Y a po Z-kovej. Čiže teraz momentálne sa nám to dá po X-ovej osi takto dopredu. Čiže keď pridám, tak ide to dopredu. Samozrejme, my takto to nechceme, ja si zapnem numpad, som ho milom vypol. Čiže túto na faktor x si dáme 0 a po aké osi to teraz chceme? Chceme to po y-novej. A y-novej ide sprava doľava, čiže keď to chceme po y-novej, aby to išlo na túto stranu, tak musíme dať, že minus 1. A môžeme vidieť, že teraz nám to dáva následne takto. A keď chceme tam mať nejaké menšie medzery, tak pri tomto i pridáme, podržím Shift a troška potiahnem na druhú stranu a vidíte, že teraz tam vznikne nejaké takéto maličké medzery. Následne pridám si ešte nejaké nožičky sem a sem. Čiže nejako približne takto, takto a mne sa to ešte bude páčiť asi aj takto a okolo celého modelu takto. Môžeme to vyskúšať, skúste si sami a potom môžeme ísť spolu. Verím, že ste si ešte sa pokúsili aspoň o niečo a že ste to chceli sami vyskúšať. Teraz môžete ísť spolu so mňou a uvidíme, či ste to dobre urobili. Čiže si dám zasa Shift A, Mesh, Cube, zoškálujem dole a dám to takto na stranu. Čiže G a Y-nová os zasa to zoscalujem, čiže S po X-ovej osi roztiahnem. A potvrdím, nejako približne takto, toto je až asi moc, tak to troška môžem dať aj menšie. A potom
zasa po Y-ovej S, Y a zúžim to nejako približne takto a môžem dať G a po Z-kovej osi vytiahnem hore, čiže môžeme povedať, že nejako takto to môže byť. Teraz nebudeme to takto duplikovať, lebo možno to chceme mať úplne že presne na druhej strane rovnako a taktiež nám to ušetrí prácu, keď budeme upravovať tento objekt. Čiže 3D kursor máme v podstate tu a ako sme si vysvetľovali, tak dáme Object, Set Origin, tu 3D kursor a ideme do modifierov, čo je tu, Add Modifier a pridáme Mirror. Následne po X-ovej osi nám to teraz nič neurobí, lebo v podstate X-ová os je správa doľava, čiže takto a my chceme v podstate po tejto zelenej, čiže vypneme X-ovú a zapneme Y-ovú a môžeme vidieť, že nám to pekne zduplikovalo. No a aby sme ušetrili troška času, tak si zduplikujeme toto a spravíme aj pre tento roh. Hneď si ukážeme ako, čiže Shift plus D a keď duplikujem, čiže Shift plus D je vlastne duplikácia, to sme si tiež nepovedali, čiže Shift plus D je v podstate duplikácia a môžem si takto hýbať, ale my stlačíme Escape a tým pádom to bude v podstate tam, kde je ten predošlý mesh. Teraz stlačím R a loknem si to na modrú os, čiže Z-ková a napíšem 90. Potvrdím a teraz si pôjdem do Edit módu a v Edit móde stlačím A, aby mi označilo celú túto dosku a potom ju posuniem po G a po X-kovej osi tak, aby bola vo vnútri v tomto a môžeme teraz dať, že S a po Y si zoškálovať dole. Máme prvú vec a ešte si môžeme dať jednu sem, aby to vyzeralo zaujímavejšie, čiže Shift plus D po Z-kovej osi a posunieme dole. Môžeme zoškálovať, čiže S a Z ako približne takto. A posledná vec, ktorú by som ja chcel sem pridať je doska takto presne cez stred, čiže skúste sami na to prísť, ako by ste to tam urobili. Super, takže teraz vyskúšame spolu. Dám Shift plus A, Cube a zoškálujem S-kom. Potom stlačím S a po X-ovej osi to troška zväčším a potom G a po Z-kovej osi idem troška hore. Samozrejme asi nechcem, aby to bolo takéto hrubé, takže spravíme S a po Z-kovej osi zúžime dole. Nejako približne takto a môžeme aj S a po X-ovej osi to troška spraviť menšie, nejaké približne takéto. Takže máme nejaký jednoduchý stolček, ktorý sme si vytvorili. Následne si ukážeme, ako pridať nejaké detaily na tento stolček, stôl skôr. A tak, takže vidíme sa v ďalšej epizóde, kde teda budeme pridávať detaily a ukážeme si aj ako nejakú variáciu spraviť možno, čiže za pomocou loopcutov a move a podobne. Takže ďakujem pekne za pozornosť, kľudne nechajte nejaký komentár, keby ste mali nejaké otázky, alebo keby ste niečo chceli, aby bolo na videu lepšie a podobne. Ďakujem veľmi pekne, majte sa.